Ahojte, dneska mám pre vás video so spotrebovanými produktami. Dneska bolo vonku veľmi zlé počasie a nemám nikde v celej spálni poriadne svetlo, tak som sa tu uchyla do takého kutíku, kde to trošku aspoň nejako bolo presvetlené, aby ste ma nejak normálne videli. Takže dám si také pohodlnú polohu k vám, aby som vám mohla poukazovať, čo mám v tejto taške spotrebované a niečo vám o tom máločku povedala. Takže táto špirála, ktorú som vám aj ukazovala od Essence za veľmi dobrú cenu, za pár šupek, je momentálne moja najobľúbenejšia, pretože veľmi výrazne zhusťuje a predĺžuje riasy. Pre kočky, čo majú radi oddelené riasy, tak nie je vhodná, ona dosť lepí, ale mne to na video a fotky vyhovuje, že je taká hutná. Dokonca som skúšala sa v nej aj ponoriť do vody, že ako drží a nie je vodeodolná, tak celkom dobre aj držala. Takže som s ňou veľmi spokojná, už som si kúpila ďalšiu. Ďalej tu mám odličovač očí od Mary Kay, 150 v poradí, odkedy ho používam. Ja ho striedam s obyčajným Avirilom na odličovanie očí. To sú dva produkty, ktoré si na oči dávam. Momentálne iné nemám veľmi overené, pretože ja mám veľmi citlivé očné okolie, mne dokonca odličujem oči tamponom, ktorý nie je z čistej bavlny. Tam hneď cítim, že ma bolia vlastne oči, viečka, mám to podraždené, takže vlastne ešte na to si musím dávať pozor, aby som si kúpila výhradne z pravej bavlny odličovacie tampóny. Takže tak, Mary Kay odličovač už poznáte z mojich videí veľakrát, takže už o ňom asi nebudem viacej rozprávať. Ďalej tu mám tento šampón keratínový, ktorý som vám ukazovala pred možno 2-3 mesiacmi, kedy som ho začala používať a musím povedať, že naozaj za tú cenu veľmi dobrý, veľmi pekne preživil a prehydratoval a vyslovene mi tak dal dohromady vlasy, by som povedala. Takže tento šampón určite odporúčam pre vlasovú pokožku, ktorá je suchá. Hej, suchá a jemná, nie masná, pretože ten obsah, tam je aj olej, masnejšiu pokožku ešte viac premastí, takže určite v drogerii Teta, myslím, ju majú a aj v DM, ale myslím hlavne v Tete. Takže veľmi dobrý šampón. Už som ho domíňala, už mám druhý. Ten vám potom ukážem neskôr. No, tento kondicionér od Gliscour síce má veľmi krásnu vôňu, ale Ultimate Repair Stretch kondicionér na moje vlasy až tak by som povedala neúčinkoval, takže ja si tento čierny Gliscour viac nevezmem. Pre mňa zbytočne preparfumovaný a taký ťažký, ale výsledok nebol taký, ako by som si želala. Takže tak. Vitamín C od Mary Kay. Toto je veľmi dobrý produkt, ten na striedačku používam. Pri tej zrelej pleti do tých sér treba investovať. Je to vyslovene sérum proti vráskam s vitamínom C. A má veľmi elegantné balenie, je dávkovanie na takú pumpičku, čiže si viete kontrolovať dávkovanie a relatívne je dobre spravené aj to balenie, pretože som ho domíňala do spodu. Čo veľa takýchto balení je urobených tak, že vám tam zostáva na spodu drahý produkt, ktorý vy neviete odtiaľ vydolovať, ale toto je urobené naozaj veľmi dobre. Takže aj balenie by som povedala, že je ekonomické. Ďalšiu riasenku, ktorú tu mám, je v podstate od Maybelline, táto čo to je, Super Real False Lashes, ale lepšia je táto. Táto mi robí také lepšie, hustejšie a výraznejšie riasy ako táto. Takže v podstate by som povedala, že u mňa je táto na druhom mieste, má takýto kartačik, by ste videli. Nebola zlá, nerozmazávala sa, neotláčala sa nič, ale ja som teda na tie riasy trošku taká. Ja tým, že si nelepím tie umelé kvôli tomu, že mám tie oči také citlivé, tak ja musím mať tam 100 tón a keď tam nemám 100 tón, tak som není spokojná. Dobre, idem ďalej. No, teraz toto sérum Hydra, čo som vám ukazovala, toto je už moje tretie balenie z konopného oleja a kyselnou hyaluronovou od Tety, vlastne vegánsky produkt, veľmi dobrý, naozaj. Toto sa im vydarilo, myslím, že stojí okolo 6 €, viac nie. Veľmi dobrý produkt, naozaj, ako sérum. Taký lahučký, dobre sa vstrebáva, veľmi dobre na to sa nanáša make-up, len treba dávať pozor. Pretože prvé balenie, ktoré som si objednala, malo úplne normálnu vôňu. A druhé balenie, ktoré som si objednala, bolo cítiť, ako keby ten olej
Viete, keď olej trošku tak zostarne, tak je tam také cítiť, také ako, že nebolo to správne skladované, takže pozor na to, áno. Radšej si ho otvorte a privoňajte, keď si ho budete kupovať. Aby nebol náhodou zlomený, ale inak výborný produkt. No, môj najobľúbenejší concealer, môj najobľúbenejší rozjasňovač pod oči od Mary Kay, pretože táto konzistencia je pre zrelé viečko veľmi dobrá, nezachádza do tých vrásočiek, je hydratujúce, obsahuje aj vitamíny, čiže má to aj také účinky pre zrelý typ pleti. Toto je vyslovene Andro Eye Concealer, ktorý je také marhulkovej farby. Veľmi dobre presvetlí a prežiari očné okolie a je vhodný na všetky tóny pleti. Na každom tóne pleti dobre vyzerá. Takže tento concealer je pre mňa asi najlepší, aký som mala. Už som skúšala. Mám tam už ďalší načatý, skúšam ho. A potom vám dám aj ho recenziu. No a potom tu mám produkty, ktoré sú od Rituals, čo som vám hovorila. Skúšala som vlastne tie sprchové peny, toto sú vzorkové balenia, ktoré som dostala ako darček nákupu, som zase nakúpila, ale musím povedať, že moje najobľúbenejšie kvôli chémii a zloženiu na pokožku je DAO, ktorý roky používam, ale jak som vyskúšala tieto sprchové, toto je myslím gel, pena. Hej, oni majú každé iné takú konzistenciu inú, ale všetky tri bohato zapenia v konečnom dôsledku. Veľmi jemne prilnú k pokožke, veľmi ju jemne vyčistia, zanechávajú veľmi príjemnú vôňu. Takže ja myslím, že tieto sprchové gely sa im veľmi vydarí, takže ja už mám originál veľké balenie a používam momentálne toto vo veľkom balení. Má takú čistú vôňu, takú ako mydlovú, takú veľmi príjemnú, takže táto je pre mňa na sprchovanie ako topka. Takže všetky tri sú veľmi dobré, to je otázka vašich preferencií, aké vône máte rada. Je dobre skočiť do toho Rituals, to je prírodná kozmetika bez chemie, ktorá je zameraná vyslovene na telo, ale majú aj pleťové, už som vyskúšala, budem robiť recenziu, pretože za chvíľočku domíňavam retinolový výrobok, ktorý je od nich veľmi pekne naozaj pôsobil, aj sa veľmi dobre, tak príjemne nanáša. Už tam je vidieť, že je to dobrý produkt. Aj taký jemný pocit na pleti zanechával. Domíňala som toto maslo od Ritual, toto fialové, to tá krásna vôňa. Ja som sa úplne do nej zamilovala, ale nie je ľúto, že je to limitovaná edícia. Je to dosť hutný krém, ktorý sa ku podivu k jeho hutnosti nanáša fantasticky do pokožky, ale že fantasticky. Úplne máte z toho normálne, že zážitok. A tá vôňa je neskutočná. Veľmi sa mi to páči. A už mám ďalšie balenie kúpené. Takže som veľmi spokojná. Všimnite si to elegantné balenie, že proste to, keď vám stojí na nočnom stolíku, to proste je elegancia sama o sebe, že? Naozaj ako ozdoba. A samozrejme, že som si nehala ujsť ani telovo-vlasový sprej, ktorý je vyslovene v tej istej vôni a je zameraný vyslovene na osvieženie, neobsahuje žiadnu chémiu, takže si ho môžete kľudne na pokožku, dekoltu a tak. Mne sa končí video, za chvíľu musím si švihnúť. Striekať a nezanecháva žiadne flaky, len veľmi príjemnú vôňu a dobrý pocit. Takže super. Ešte si musím švihnúť, lebo tu máme ešte táto oranžová rada mi až tak, teda nie, to je balzam na vlasy, ale táto oranžová rada mi až tak nesedí. Mne osobne je málo vyživujúce, málo to prechádza do vlasovej pokožky a vlasové folikuly. Ja to cítim, že proste to tam nejde, nevchádza potom tak, jak by to malo byť. No, mám tu môj minutý aby som to myslím Essence tiež, áno, od Essence, tento olejový lip gloss, perfektný, ale bol v limitke asi, lebo už nie je. Ja sa musím s vami rozlúčiť už. A potom mám ešte tento, ktorý mi ho nahradil. To som vám ho ukazovala. A ten bol tiež celkom dobrý, ale ten trošku lepý. Na rozdiel od tohto. Takže tento je stále topka. A ešte tu mám tento concealer, ešte jeden Andro Eye Concealer. Takže to je všetko, čo som pomínala zatiaľ. Ja vám prajem krásny deň. Musím rýchlo končiť. Ahojte, čaute.